Dobrý deň, vítajte pri unboxingu univerzálnej flash pamäte pre mobily, tablety, počítače aj Macy. Táto pamäť je od značky Lenovo 16 GB. Takže môžeme zapustiť otvorenia. Táto pamäť je odolná voči pádom, ako výrobca uvádza. Takže po dlhšom otváraní sa nám podarilo plniť vybrať zobalu. Takže mali bol zabalená iba v ochrannom kryte. Obsahom bude USB kabel a mini USB kabel. Použiť pre telefón a počítač. Takže následne s týmto posúvaním, možno že mobil alebo PC, môžeme to vyskúšať. Mám tu na dispozícii telefón LG Optimus 3 2, na ktorý tú pamäť nainštalujeme. Takže zvolíme si mobil a pamäť vložíme do telefónu. Takže pamäť je vhodná pre mobilné telefóny, ale aj pre počítače. Čo môžeme taktiež ukázať jednoduchým pripojením do počítača s klasickou USB. Pozrieme sa do počítača, ako to vyzerá. Po nainštalovaní a napojení pamäti do počítača nám pamäť sa ukázala ako vymyteľný kudací prístroj. Obsahom je príručka, PDF-ku, príručka má 7 strán, a následne súbor, taktiež PDF-ko o záruke. Tej pamäť je uvádzaná v počítači 14,9 a na obale 16 GB. Ale ako býva pri flashkách a iných diskoch, vždycky je dostupná menšia pamäť ako výrobca uvádza na obale. Veľmi pekne ďakujem za zhrnutie tohto videa a uvidíme sa na budúce. Ahojte!